Opäť vás zdravím, hubári, hríbari, mluvníci prírody. Dneska máme 23.5.2022 a vybrali sme sa na kontrolu tých kurátek, co sme tu nechali pred troma alebo pred štyrma dňama. V sobotu nám dokonca popršalo trochu, tak mám nádej, že podrostli, lebo byli naozaj malinké, jak ste mohli v tom predchádzajúcem videu vidieť. Ale najprv sa kúkneme na včerajšek, nedelu. Byli sme sa prejít v lesi a niečo sa nám aj podarilo, aj keď sme nešli s tým zámerem, tak poďme sa na to najprv kúknúť. Máme sa podaril zrovna ďalší zrnkač. On tu byl pravdepodobne aj minule. Je tu strašne moc lísťa, tak asi nebyl vidieť. Teraz už podrostel a vytlačil sa ven. Pravdepodobne konzumujú tí chrobáci. Som tu videl dírku niekde. Jo, tady je dírka. Vidíte, jak ho prevrtal. Ale ináč bude dobrý. Ľudé, normálne stopáru nebrávam. Ale rozhodol som sa dneska, že budeme brať aj stopáru, keď budú stopovať na ceste. A to ich máme. Dva krásne stopáry. Vidíte ich tam? To si tu zastínujeme, aby to bolo pekne vidieť. Wow, taky sú nádherný. Si zaostríme toho vzadu. Toho vpredu. A takto sa tu krásne oni u cesty vyhrývali na slnku. Dneska by to malo byť lepší, tí detaile. Som zistil, kde som mal problém v minulém videu. Kúkajte na to. Fú, tento má rádne tvrdú stupku. Wow. Ten by mal byť aj zdravý. Uvidíme. Kúkneme toho vedľa. O, to už vidím, že je vyžraný z boku. Tak ten je. Ale to byla stupečka. To byl súreček. No, vy môžete vidieť z tejto strany. Už ho niečo žere. Takže ak ste mohli vidieť, aj keď hríby niekedy nehledáte, tak sa proste podará. No ale teraz poďme už na ty kurátka. Už smerujeme k tým našim místám kurátkovým. Musím teda povedať, že za tát po ceste sme nenašli vôbec nic. Ani žiadny zrnkáč, ani žiadny dubák, hríb dubový. Tak uvidíme, no. Nevypadá to moc nádejne, ale musíme stále veriť. Ľudé, ty kurátka vôbec nepodrostli, práve že úplne schnú. Trochu sprchlo v sobotu, ale to im asi moc nepomohlo. Väčšina je zesušená. Takže skúsime niečo dneska vybrať na ten paprikáš a bohužiaľ už dál rostnú nebudú. Škoda toho, to by byly iné plantáže. Ale minimálne púlka už je zeschla. Toto. Dám taký detail. Co to s nima robí, to sucho? Vidíte? Už tí hlavy sa zvrášťujú. A väčšina je takáto. A títo malé napríklad, tí sa im nepohli. Stále zostali také malé. Už to je 4 dní. No dobre, ideme na to, bo to bude asi chvíľku trvať toto. Taká to je škoda, kúkajte, takto zeschli tí kurátka, všetky tí plantáže. 60% ich takto uschlo. Nepomohlo ani to pršání v sobotu. Jak môžete vidieť, to sú úplne škvarky. Títo malé, tí už ani nerostli dál. A takto to vede.
tu vám ukážem, tady ich bylo strašne veľa. Všetko je zeschle, na totálku. Takže tí, aj keď malé, niektoré, co porežili, jak títo napríklad, a nejsú úplne zeškvarené, tak tí dneska aj bereme, lebo už im nepomôže nic. To bylo úžasné tady. Aj vybledli. Ten pátek byli úplne kriklavé, krásne, a dneska už sú také do bíla. Toto by byla nádhera, keby to neuschlo, to by byli trse, ľudé. Ale aj tak som rád, takto skoro kurátka sme nikdy nenašli. Takže to je taká naša májová premiéra. Včera sa podarilo aj pár kúsku takých nezeschlých, ale malých samozrejme. Veľké sme nenašli ani jedno. Je to naozaj roboty s tým. Uvajte na to. Minimálne som tak kúkal, dobrých tých 60% ich uschlo na totálku, že sú tvrdé jak betón, tí sa nedajú ni brať, a tí, co sú bratelné, tak bereme. A tady znova ich je, jak môžete vidieť. Tak toto tu pokračuje. A tady je najvíc to. Tady je taký chládeček, tu nejsú také zeschlé. A ich tu naozaj veľa tot. Mama ho zbadala už o talto, určite ho vidíte. Bíla škvrna na zemi. Zase to vypadá na hryb dubový, ale totálne už predsušený. Kúkajte na tú hlavu. Sa na ňu kúkneme, či je aspoň bratelný. To je úplne suché. Ale nechce sa mu, stúku má hlboko. Rádne drží. Už je venko. Jo, jak som povedal. Jako škvarek. Ale potešil. Po dlhší dobe zase jeden dubáček, ľudé. Niekde tady v mravenisku. Á, už ma žerú ty svine. Veľký mravci. Hryb dubový opäť. Sa nám trochu aj zamračilo, neviem, či nebude pršať, od zajtra hlásili nieco, tak uvidíme. Wow, ten vypadá dobre, ešte tí mravci tady. A ešte mi tu leze. Je ich tu fakt hodne, ale nevidím tu mravenisko. Ten sa podaril mňa, tento dubáček. Ale kúštek dal. Mi mama hlásila. Má tam dva zrnkáče. To ideme omrknúť. Ty sú pekné. Jeden je väčší. To je maskovanie s týma listama, co? Ešte kúkame ten väčší. Tvrdý, ne? Tu už tam byl ten chrobací, ale fúha, ale do toho sa pustili.
uvidíme, no, keď to rozkrojíme, co z neho bude. Takže, jak som říkal, po dlhší dobe zase troška radosti. Ľudé, ja začínam mať trochu obavy, či my tu na Záhori nemáme jednorožca. Tu už z dálky zase sa nedá prehlédnuť sírovec. Není moc veľký a vypadá, že bude aj bratelný. Jo. Ale už schne aj ten sírovec. Potrebujeme, ľudé, potrebujeme pršání pár dní, aspoň 2-3 dní. Ináč táto vlna končí. Posunuli sme sa o dosť ďalej. Trošku zmena takého biotopu sa dá povedať. Není tu až také sucho. A hneď sa nám pošťastilo. Kurátka. A väčší kurátka. Ne také pidižvíky malé. Wow. Tak. Krásny trsík tot. Wow, ty sú krásne, ty nejsú ani vysušené. Je tu väčší vlhkosť, tu sú aj malé, to nebudem brať. Ale tady dál ešte som videl väčší. Vidíte, jak to tu je po zemi, nima posíte zase. A toto sú pekné. Ale strácajú barvu aj títo, sú také slabožokasté. Trsí krásny. Ešte tu pokúkáme okolo a uvidíme. Možno sa podará ďalší. A ďalší trse, ľudé. Ja som tak rád. Išli sme to teda primárne, hlavne kvôli tým kurátkam. Už sa vracáme pomalučky dom. Tak, jak ste videli, niečo sa podarilo. Ešte nás čeká asi 3 čtvrte hodiny chúze lesem, než sa dostaneme ven. Tak možno sa ešte niečo po ceste podarí, no, uvidíme. Ja som to vedel, že sa nám ešte zadarí. Kto sleduje videa, tak si pamätá v minulém videu. Hned prvý byl tady, na tejto ceste vykopnutý hríb dubový. Tak sme sa sem zašli kúknúť teraz. Bylo to v pátek, dneska je pondeli, to znamená 3 dní, v sobotu popršalo a kúkajte, co tu vyskákalo. Nebyli tu, alebo možno byli, ale malé. Sme to tu prešli, ten pátek. A to sú ďalší dva. Takéto 3 krásne dubáčky nás tu čekali. Začníme tým, ježiš, tady pekný. Kúkajte, ráňo, to je nádhera. Stupka tvrdá, ľudé. Úplne. Tí vyrašili za 3 dni. Mieli dobré podmienky. A toto je dobré místečko. Čuli ste ten chrupot? Čuli ste ten chrupot zase po dlhej dobe? No. Berme tohoto pukánca. Má tu komár žere. Už išiel ľahšie vytrhnúť. A už aj nie je v takém dobrém stave, jak ten prvý.
štruktúra. Takisto ho nieco doďobalo, ale stupku má úplne tvrdnú. Uvidíme, keď to rozrežeme, co to povie. Ešte nás čeká jedno dobré místo, tak nám držte palce. Ľudio, táto som ho zbadal. Neviem, či už ho vidíte, ale asi jo. Zase nejaký škvarek. Hríb dubový. Úha. Tak tam budú chrobáci asi, tí fialoví. Určite. Vidíme tu ten vstup. Ten chrobác tu bude niekde určite. Požiaľ, sú popráskané tie hríby, neskutečné. To je jak prestrel po guľke. Po tej spátečnej ceste to stále sype. Teraz sa podaril hríb zrniť to hlubikovi. Ten je krásny, mladý. Stále píšu niektorí ľudia, jedli iba raz a podobné veci. Oni si stále myslia, že to sú tí satani, no. A nechcú sa nechať poučiť o nových vecách. No a asi už úplne posledný na odchod. Znova hríb zrní to hlubikovi. Mladučky. Tak to si tu trčí. Ale to sucho, hej, to sucho, aj keď tú sobotu trochu sprchlo, je na nich cítiť proste. Tak sme to ukončili, dneska je krásna prechádzka, 13 km v lesi. A zopakujeme si ten dátum dnešný, je 23.5.2022. Byli sme v Senici a jak ste mohli vidieť, podarili sa nejaké tí kurátka, sírovec, zrnito hlúbikové a hríby dubové. Vidíme sa v ďalšom videu. Ahoj! Nakoľko sa veľa z vás pýta na tú červavosť, tak sme to aj poprerezávali. Kurátka samozrejme, tí sú dobré. Zrnkáče, no tam už štandardne, tam je tak 5% na červavosť. Ale molinka nás došla skontrolovať. Ahoj! Ale tento zrnkač jeden, jak môžete vidieť, má pár dírek v sebe, takže občas sú aj oni červavé. No a dubáky, jak tere, áno, hlavy väčšinou sa dajú zachrániť, tento je tak do púlky, zbytek dobrý, tento som bol prekvapený, iba spodek červavý, takisto títo hlavy dobré. Takže z tých dubákov sa dá tých 40-50% zachrániť.